Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem super dlhý šál s krásnymi farbami, ktoré tu už vidíte. Je tu šedá, rôzne zelené odtiene a potom petrolejová na záver. Jednoducho uháčkovaný sú to krátke stĺpiky a reťazkové očká. Ukážem vám, akú vlnu som použila a aj postup. Takže toto je vlna, s ktorou budeme šál háčkovať. Jazz s alpakou a vlnou špeciálna edícia. Jedno klopko na jeden šál. Tu vidíte priebeh farieb a tu je klopko z hora. Krásne odtiene od svetlej cez taký mix až po tú petrolejovú. 100 gramov, 180 metrov. Určená na šestky ihlice háčiky. Ja použijem deviatku. Chcem to mať také voľné a nadýchané. No a myslím, že môžeme začať. Začnem tým sivým začiatkom. Vytiahnem si ho zo stredu. Je to farba číslo 84. No, musím pohľadať začiatok vlny. Už ho mám. A tak začneme. Potrebujem párny počet reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Myslím, že to je pekná šírka. A teraz urobím 3 očka, takto naspäť, že si ich odpočítam. Tie vynechám. Idem do 4. očka a tam začnem, urobím krátky stĺpik. Teraz reťazkové očko, jedno očko dole vynechám a do ďalšieho očka zapichnem háčik a uháčkujem krátky stĺpik. Za ním hneď reťazkové očko, jedno vynechám a zasa do ďalšieho očka krátky stĺpik, za ním reťazkové očko, jedno očko vynechať a do ďalšieho očka krátky stĺpik. Reťazkové očko, jedno vynechať, krátky stĺpik, reťazkové očko, jedno vynechať a tu som už na začiatku. Tu príde zasa do posledného očka krátky stĺpik. No a s prvým riadkom som hotová. Teraz urobím 2 očká kvôli výške a pokračujem ďalším riadkom. Zapichovať budem super jednoducho stále popod tú reťazku z minulého riadku. Čiže očkom som začala. Krátky stĺpik, reťazkové očko, zasa krátky stĺpik, reťazkové očko. No a rovnakým spôsobom budem háčkovať až do konca riadku. Reťazkové očko, krátky stĺpik, reťazkové očko, krátky stĺpik, reťazkové očko a tu sme na konci, alebo na konci, na začiatku. A máme hotový ďalší riadok. Tu mám jedno očko. Robím ešte druhé, otočím a pokračujem tretím riadkom. Stále do týchto medzierok, ktoré tu vznikajú, zapichujem háčik a háčkujem krátky stĺpik. Medzi každým krátkym stĺpikom je vždy reťazkové očko. To bude super rýchlo uháčkovaný šál. Reťazkové očko a opäť krátky stĺpik. Myslím, že som nepovedal zloženie. 55% polyakryl, 25% vlny a 20% alpaky. Bude to teplúčky šál. Urobím niekoľko ďalších riadkoch a ukážem vám, ako postupujem. Takže tu som pokročila. Sivú časť mám hotovú. Podľa mňa je ten vzor veľmi pekný. Dobre ho už vidieť. No a tu prichádzam pomaličky k prvej zmene farby. Ako vidíte, prichádzajú do toho pomaličky také nejaké modré odtiene. Tu nevidieť nič a tu v klopku to už vidieť. Že príde taká zmiešaná časť, potom trošku do zelená a tu sa to zmení. Už som zvedavá, ako bude vyzerať celý šál.
sivá, potom taká pestrá, potom bude petrolejová. No, určite sa ozvem. Tu už vidíte celý priebeh farieb. Toto je petrolejový odtieň, ktorý bol na konci. Toto je malý kúštik vlny, ktorý mi zostal, už nepostačí na ďalší riadok. Preto vlnu vyťahnem, skrátim a začiatok aj koniec samozrejme zašijem, schovám. No a v podstate máme šál hotový. Vzor je krásny, šál je z toho taký hebučký, jemný. A ten šál je taký trošku uší, aby sa dal viackrát obmotať okolo krku. Záleží samozrejme na vás, akú veľkosť zvolíte, ale myslím, že je to dobrá inšpirácia, čo sa týka vzoru, možno aj vlny. Tu v strede je taká hnedá, zelenkavá a premiešava sa to so zelenou, no a ten začiatok je teda sivý. No a ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám páčilo, nezabudnite mi pridať palček hore. Možno máte chuť prihlásiť sa aj na odber kanálu. Potom samozrejme stlačte aj ten zvonček, aby ste už nezmeškali žiadne moje nové video. Ahojte na budúce.